Tak, zachránil som jednu prístrojovku pred tým, aby sa vyhodila. Je dosť v zničenom stave a všetko je to také. Neviem ani kde začať. V prvej časti záchrany tejto prístrojovky, teda jej zrenovovaní, si ju rozoberieme. No. Poďme na to pozrieť. Si to ešte sfotím, nech mám na vymýšľanie vhodného obrázku nejaké námety, podnety a ťažnosti. No dobre, ešte jedna. OK. Dobre, rozoberieme si ju. A uvidíme, čo sa tu bude dať ňou spraviť. Bolo by škoda, si myslím, ja, aj keď pre niekoho škoda, pre niekoho to bude akože, o, na čo, takú somarinu vyhodiť a hotovo. Och, preč. No fakt som zvedavý, že ako to bude vyzerať, keď sa to trénuje. Najprv som zvedavý asi najviac, jak to bude vyzerať, keď sa to najprv aspoň čo to umie. Ja neviem, či sa to podarí niečo. Čo je to asi 10 kľúč, nie? Aha, posledná šrúba, sa to ide ťažko. Pozrite sa tu, ten ani není plech, to je, on je zahnutý už. Víte, jaký ti tu šarkaň, že nejdeš von. Tak, konečne. Dobre. OK. Hop, som do vás udrel. No, pozrime sa. Na veľká parada. To vidím, že to budem musieť prečaluniť nejako svoj pomocne. Tu je to najviac zničené. Teda vlastne tu. Tomu nepomôže umytie. Dobre, zvyšok, hej. Och, robím aj sklo. Tu máme somarinku. Vyberieme. Dobre, nie. Kade. A čo vidíš? A niečo budem musieť inak vybrať. Dobre, teraz najlepšie by nám bolo vybrať onu hentu. Ten vyšiel. Dobre, nájdem si na to veci a prídem. Thank you.
misma какого-то форма. No dobre, toto máme vonku a zoberiem toto. No, dajme tomu. Za to tu nešlo von. No. Jedno vonku. Ešte druhá strana, ale už keď sme tu, tak povieme všetci, čo sú tu. Já mám už aj konzoly. Dobre. To i dáme. Vyčistíme, že si máme poriadky, ako stále sú. Vidno hneď, že sú hrdzavé. Tak. To rovnaké sú. Čiže vlastne, že som sa nepomýlil, všetky idú tu. 4, len jedna tá iná ide dole, nie vlastne hore, to je hore, dole, hore, dole, no, ach, a ako to smrdí. Škoda, tuto ma to mrzí, že ten plech je ohnutý. To budem musieť čekať, ale to vás nebudem s takými zdržiavať. Fuj, ja sa ešte raz vrátim k tomu smrdáto, však to je na to chnuté všetko neskutočne. No, to bude teraz to zberiať, to budem rovnať, čistiť. Keby vám to neušlo, ale aj že by to zbytočne vydávanie na celú malu. Jasné, že to tak dáva, len som zabudol na ten princíp. Stoj. No, takže trošičku si vás posuniem dozadu. Dám vás vyššie. Kde je ten? OK. Tak. Sedí mak. Thank you.
takže Facebook vyzerá momentálne pri strojovkách ze vším všudy.